Ukrižovaný Spasiteľu, kľačiac u tvojich nôh, obetujeme ti slzy tej, ktorá ťa sprevádzala vrúcnou a súcitnou láskou na tvojej bolestnej krížovej ceste. Daj, ó dobrý učiteľu, aby sme porozumeli učeniu, ktoré nám dávajú bolestné slzy tvojej svätej matky, a aby sme tvoju vôľu plnili na zemi a tak sa stali hodnými v nebi teba po celú večnosť chváliť a velebiť. Amen. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy tvojej najsvätejšej matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy
Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, vyslyš naše prosby pre bolestné slzy Tvojej najsvätejšej Matky. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. Amen. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami
prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. Amen. O Ježišu, zhliadni na Máriine krvavé slzy a bolestiami prebodnuté srdce tej, ktorá ťa na zemi najviac milovala a v nebi najvrúcnejšie ľúbi. Amen. O Mária, Matka lásky, bolesti a milosrdenstva, prosíme ťa, spoj svoje prosby s našimi, aby tvoj Boží syn Ježiš, na ktorého sa pre tvoje slze s dôverou obraciame, milostivo vypočul naše volanie a nám, okrem milosti, ktoré týmto ružencom vyprosíme, ráčil tiež udeliť korunu večného života. Amen.